videu Československej BMX show. Dnešné video bude trošku iné, ako sme zvyknutí. Nebude z pražských ulíc a o BMX-e tak úplne, ale bude to trošku z gastra. Vítaj v mojej kuchyni. Pár videí dozadu, keď sme boli na streetoch, tak som tam vybral nejakú takú fľašku plastovú. Spomínal som aj, že by som zrobil nejaké videá o stravovaní, o jedle, o nejakom zdravom jedle, ktoré ja papám a ktoré si myslím si, že mi pomáha v tom mojom živote, keďže proste chodíš do práce, športuješ, tvoje telo má veľký výdaj, spaluješ veľa kalórií, potrebuješ to aj doplniť, či sú to bielkoviny a sacharidy. V tejto dobe je momentálne taký boom, že sa všetci zaujímajú ako keby o to zdravé jedlo. To jedlo, čo si robím, nie je ani vôbec drahé. Sa hovorí, že proste keď si robíš nejaké že zdravé jedla, proste že zelenina, ovocie, bio veci, že vlastne to je extrémne drahé, ale podľa mňa vieš ešte viac na tom ušetriť, jak keby si kupoval všetky tie blbosti, jak čipsy, extrémne veľa mesa, fast foody a ďalšie veci. Ja sám som napríklad obmedzil meso už nejakú tú dobu, proste to sledujem, zisťujem, čo sa so mňou deje. Od malička stále jedol meso, teraz už v podstate nejakú chvíľu, nie extra dlho, sa snažím to obmedziť, maximálne nejakú iba šunku na raňajky a musím povedať, že sa cítim dobre. Neskôr chcem určite urobiť aj videá, v ktorých podrobnejšie si porozoberáme, že čo sú to tie bielkoviny, čo sú sacharidy a prečo ich potrebuješ toľko a toľko, jak sa to naučiť sledovať. Dozaj závisí na tom, že aký typ toho športovca si, že či to bereš nejak že vážnejšie alebo to bereš len tak rekreačne. Viem, že určite nie veľa ľuďom sa chce riešiť proste takéto veci, že stravu, plánovať si nejaké veci, ale nejakých ľudí to zaujíma a viem, že máme tu dosť veľa športovcov, aj čo proste jazdia na BMX-e, ale nevenujú sa len BMX-u, ale chodia aj cvičiť na workout, kalisteniku, ale teďka poďme na tie moje tri obľúbené jedla, ktoré si hádžem do batohu, keď idem jazdiť. Prichystal som si pár potravín a produktov, ktoré používam na prípravu toho jedla, keď idem vonku na bike, aby som v podstate celý čas sa udržiaval v tom, že by som bol zasytený a nebol hladný. Keď si hladný, tak čo hneď máš v podstate ako keby chuť na cukor. Musíš aj vedieť, že čo môžeš ako keby prijmať pri tom športe. Nemôžeš sa teraz zase nažrať jak lev a ty kokos proste odpadnúť na 2-3 hodiny, vieš, však proste tak sa určite nedá športovať. Takže skúsim vám aspoň trošku približiť tie potraviny, ktoré mne sedia počas toho, keď jazdím a nepociťujem pri nich, že by mi nejako extrémne travilo, že by som bol unavený z toho, práve že naopak mám z toho skôr energiu. Spravíme si aj konkrétne video potom, aký proťak používam, aký džemík, aký chleba, medík, oriešky a tak ďalej. Určite to pôjde do podrobnejšia. Keď ja som začínal s takýmto športom, vtedy ešte vôbec nikto nič také neriešil, že teraz že strava, posilovňa a teď a teď. Ale teraz sme v roku 2021, bude to, BMX bude na olympiáde, takže prečo nie? Klasický proteín srvátkový. Džemík 100% bez pridaného cukru, rýžová instantná kaše, celozrný toastový chleba, medík, korica, ovsené vločky, mix orechov a ovocia, mlieko, plnotučné, jabko, banán. Poďme na to prvé jedlo, bude to celozrný chlebík s arašidovým maslom a s džemom 100%. Mým prichystáš 4 kúsky chlebíku. Na jednu stranu namažem arašidové maslo. A na druhú stranu dáme džemík. Takýto luxusný, 100%. V podstate není tam žiaden navyše cukor, čisto iba z ovocia. Stále to natieram tak, že na jednu stranu ide to arašidové maslo, na druhú stranu ide džem, pretože keď všetko dáš iba na ten jeden chlebík, na tú jednu stranu, tak potom sa ti to bude ťažko ako kebyže rozmazávať. Som si to vyskúšal, ty to už nemusíš skúšať, kľudne, ver mi, je to bullshit. Mal by si zjesť maximálne tak jednu veľkú lyžicu toho arašidového masla denne,
pretože je to tuk a tuk čo sa ti ukladá do brucha. Keď budeš si robiť v podstate niečo s arašidovým maslom alebo s orieškami, tak sa to buď snaž jesť v podstate ráno, aby ti to za celý deň akebyže spálilo, ale keď ideš športovať, kľudne si môžeš dať aj počas toho športu taký napríklad jeden chlebiček, vlastne po tréningu si dáš ten druhý chlebiček. Ty si práve že vtedy vo veľkom výdaji, takže aspoň ti páli z toho tuku a sa ti to nebude ukladať v podstate na brucho. Mám tu takýto toastovač, ktorým to zapečieme. Môžeš to jesť kľudne aj surové, alebo môžeš to jesť zapečené. Mne to chutí určite viac zapečené, kto nemá rád chrumkavý chlebík, takého nepoznám. Takže dorobíme ešte tie zvyšné dva. Medzi tým, jak čakáš na ten toastovač, tak môžeš si pripraviť misku, do ktorej si to potom vlastne zabalíš a bereš to vonku. Takže klasická miska. Ja mám takúto gumenú a môžeš v podstate z nej zrobiť takúto väčšiu, čiže to dno sa ti ako kebyže zväčší. Veľmi dobrá vec. Takéto luxusné toastiky si zabalíš na zdenie. Prvé jedlo hotové. Mojím druhým celkom obľúbeným jedlom sú ovsené vločky s banánom, s jablkom, škorica, medík. V podstate všetko to dáš dokopy, kopneš tam proteínovú lyžičku a máš super food. Požívam aj váhu, aby som sa vedel zorientovať. A hlavne už si v podstate skoro všetko vážim. Robím si ten základ. Vynulujem. Tu gramáž tých vločiek si dávam podľa toho, že aký sa cítim byť zasýtený, alebo aký som mal deň, čo som jedol predtým, alebo čo som predtým nejedol. Takže toto je len také orientačné, že by ty si si v podstate vedel predstaviť, že čo môžeš jesť pri tom športovaní. Ale fakt, že proste ja si to strašne veľmi koordinujem, že raz robím to. Čiže toto, čo ti ukazujem, možno zrobím raz za týždeň niekedy a niekedy si to zrobím aj 3-4 krát za týždeň, podľa toho, jak mám čas a všetko od toho závisí. Takže väčšinou si dávam tých 50 gramov vločiek a keď viem, že som hladný a že bude mega pojazd, že budem dlho vonku, tak si dávam tých 60 gramov, nech to je trošku hustejšie. Takže 50 gramov vločiek si odvážiš. Potom tam prilejem plnotučné mlieko, môžeš tam priliať napríklad aj iba čistú vodu, môžeš to zrobiť čisto iba s mliekom, je to na tebe, musíš si to otestovať, trošku sa s tým pohrať. Môžeš dokonca dávať sojové mlieko, ja som akurát vypil to sojové mlieko teraz, takže tam normálne klasické, ale snažím sa vlastne piť to sojové mlieko, pretože už ten proteín je ako kebyže mliečný, tak nerobí mi to extrémne dobre na žalúdok, to mlieko stačí mi už káva s mliekom a pšššš. Keď si už niekedy jedol vločky, tak vieš, že vločky si dajú robiť na veľa spôsobov a vieš si ich zrobiť, že fakt, že dobre a môžeš si ich zrobiť aj fakt tak, že ich ani nezješ vôbec. A určite ich nejedz surové. Vždycky ich musíš určite namočiť do vody alebo takto ich uvariť. Pretože keby si zjedol vločky surové, tak ti to zrobí strašnú šarabatu v tvojich črevách a po druhé to ani nevie stráviť v podstate ten žalúdok. Takže na to bacha. Tie vločky máš uvarené za 3 minúty. Vločky varíš do vtedy, kým sa ti nezrobí taká mazľavá hmota, ako keby, vtedy už vieš, že sú už v podstate rozvarené. Vyzerá to jak nejaká krupica. Ja tam dávam možno také 2 deci vody. A ešte tam prilejem trošku mlieka. Tebe keď sa nepáči taká kombinácia voda, mlieko, tak môžeš si dať buď čisto len s vodou to zrobiť, alebo čisto len s mliekom, ale mne to v podstate takto nevadí, takže som s tým OK. Ďalej tam dávam lyžičku medu, ale nie extra veľa, pretože takisto to má cukor, síce prírodný cukor, ale aj to v podstate keď dáš veľa, tak
nie je veľmi dobré. Ďalej, škoricu si tam dávam kvôli tomu, že to má dobrú chuť, ale napríklad škorica má dobré antioxidačné účinky a napríklad pomáha cievam a žilám v podstate udržovať ten správny chod. Každý podľa chuti, môžeš si to robiť slabšie, silnejšie. Arašidové maslo. Keď si robíš chlebiky v jeden deň, tak potom si nerob tie ovsené vločky, lebo to máš strašne veľa tých sacharidov, musíš si to striedať. Buď si vybereš tie chlebiky napríklad, alebo si vybereš tie ovsené vločky, alebo si vymyslíš niečo opäť iné. Takže treba to určite striedať. Jednu veľkú lyžičku maximálne toho arašidového masla. Banán je veľmi dobrý na draslík. To znamená, že ti veľmi dobre prúdi v podstate kyslík v krvi. Niekedy si to zrobím, že aj s banánom, aj s jablkom. Niekedy si to zrobím len čisto s banánom, niekedy si to zrobím čisto jablkové. Alebo si to zrobím bez toho ovocia a to ovocie si nasekám mimo do mističky, pretože ovocie obsahuje vlákninu a tým, že rozmixuješ to ovocie, tak v podstate nejaké percento tej vlákniny to ovocie stratí. Takže treba to striedať určite, že aj zjesť, aj vypiť. Hodím to do smoothieho. Dávam tam ten program, čo je ako keby nadrtenie toho tej najhrubšej zeleniny, aby v podstate rozsekalo úplne extrémne tie vločky. Takže druhé jedlo hotové. Môžem ti aj ukázať, ako to vyzerá. Takže je to nejaká takáto hmota. A je to výborné. Tie osobné vločky v podstate ani nejak extra tam neprebijajú. Ono si na to aj zvykneš, na tie vločky. Nie každý má rád. V podstate, keď si zrobíš takúto jednu tú flašku, ti úplne stačí na 3-hodinový pojazd. Ešte tam zvyknem dávať jednu lyžičku proteínu. Mám prichystanú ešte jednu vec, takže ten proteín pôjde do toho. Môžeš si to, hovorím, že striedať. Toto je také sacharidové, keď tam prihodíš ešte v podstate tú lyžičku proteínu, tak budeš tam mať navyše proteín a opäť to bude mať nejakú inú chuť. Teraz mám napríklad slaný karamel. Posledná veľmi dobrá vec, ktorú si robím, ten nový shake s rýžovou kašou. Opäť dám vodu do polovice, hodíme mlieko dovnútra ešte. To by mohlo byť vončo. A opäť budeme potrebovať váhu, pretože si budeme musieť navážiť rýžovú kašu. Keď nie som extrémne hladný a že mám čas sa najesť, tak si tam hádžem tých 30 gramov tejto kaše. A keď som hladný, že nestíham jesť a potrebujem to dobehnúť aspoň takýmto šejkom, tak tam ešte prihodím väčšinou tých 10, aby som tam mal nejakých tých 40 gramov. A na záver tam hodím jednu odmerku proteínu, takú kopcovitú skôr. Ty by si mal vypočítať na svoju váhu, koľko proteínu potrebuješ na gram tvojej váhy. Malý bonus na záver. Sušené oriešky, vlastne sušené ovocie s orieškami. 30 gramov do malej myštičky. Orechy obsahujú tuk, zdravý tuk, ktorý vlastne môžeš ty akože spotrebovať, spáliť ho popri tom jazdení. A 30 gramov preto, lebo 30 gramov je na moju váhu tak akurát. Arašidy, mandle, pistácie a ešte ďalšie bobule. Prvne si to môžeš prisypať do tej misky, kde máš tie chlebiky. Menšia rekapitulácia, chlebiky s orieškami. K tomu si zoberiem čistú vodu, jedno jablko, alebo si zrobím proteínový shake, čistú vodu a zoberiem si k tomu zase jablko alebo banán. Len nezoberiem si to všetko takto na tú kopu, lebo to by bolo veľa sacharidov pomalých na to jazdenie. Čiže snažím sa zrobiť len taký decent a skôr jesť tie rýchle sacharidy, čiže ovocie. Ak sa ti video páčilo, môžeš dať odber, like, prezdieľať a vidíme sa pri ďalšom videu. Servus!